Cesta z Trnavy do Bratislavy. Veľmi pravdepodobne nám dojde šťava nejaký kilometr pred cieľom. Zvládne to plug-in hybridné Mitsubishi na jedno nabitie? Povedzme, že hľadáte nové rodinné auto. Najlepšie SUV, pretože jedno si kúpil aj sused od vedľa a vy ho chcete tiež. Za normálnych okolností by sme vám do takého auta odporučili niečo s naftovým motorom, no panický strach z emisných noriem túto voľbu vylučuje a vysoká cena benzínu motivuje hľadať ekologickú, ale hlavne úspornejšiu alternatívu. V takom prípade máte hneď niekoľko možností. Buď siahnete po klasickom hybride, ktorý z používateľského hľadiska má veľmi blízko k obyčajným autám, ale tá priemerná spotreba za veľa nestojí. Na opačnom konci potom stoja čisté elektrické vozidlá. Tie sú ale stále drahé a vždy budete limitovaní nejakým dojazdom do 500 km. V takom prípade je dobré hľadať akúsi strednú cestu. Niečo, na čom by ste vedeli denne dochádzať do práce na čistou elektrickú energiu a v prípade potreby prejsť zhruba 800 km bez toho, aby ste museli niečo zdĺhavo nabíjať. A viete čo? My sme také auto našli. Pozdravte Mitsubishi Outlander PHEV. Je to plug-in hybrid s kombinovaným dojazdom až 800 km, pričom na čistú elektrickú energiu by mohol prejsť viac ako 50 km. A to nás inšpirovalo k malému experimentu. Podľa najnovších štatistík si totiž každý druhý obyvateľ Trnavského kraja hľadá prácu práve v Bratislave, pričom väčšina z nich jazdí do hlavného mesta autom. Vzdialenosť tohto miesta v Trnave k rovnakej nabíjacej stanici v Bratislave je pritom úplne rovnaká, ako je maximálny elektrický dojazd Mitsubishi Outlander. A preto sa pýtame, je možné, aby človek z Trnavy dochádzal každý deň do Bratislavy z Mitsubishi Outlander len na elektrickú energiu? Aby sme to zistili, musíme batériu nabiť na 100%. Na tých 80% to nabijete za nejakých 20 minút. Tých zvyšných 20% trvá o niečo dlhšie, ale to nie je chyba auta. Je to vlastnosť každej litium-ionovej batérie, ktorá sa bežne využíva v moderných elektromobiloch. Za ten čas si aspoň môžeme urobiť kávičku a ukázať si, čo sa na Mitsubishi Outlander zmenilo. Japonci sa vyhrali s maskou chladiča. Hlavne tieto full LED svetlomety výborne svietia. Okrem elektromotorov nájdete pod kapotou aj tradičný atmosférický štvorvalec s objemom 2,4 litra. Ten je ponovom schopný pracovať aj v úspornejšom Atkinsonovom cykle. Trochu sa zväčšila aj kapacita batérií na necelých 14 kWh a výkon elektromotorov. Celkový systémový výkon tak dosahuje slušných 167 kW. V interiéri je tých zmien menej. Jasné, s ženštilejším tento interiér nemusí padnúť okamžite do oka. Na mňa pôsobí takým tradičným, priam až analógovým dojmom, čo dnes už vidieť naozaj málo kde. Všetky tlačidlá sú obrovské, do nich sa trafíte aj v hrubých zimných rukaviciach. A to podstatné, čo reálne využívate každý deň, tu je na dosah ruky. Samotné materiály sú fajn, mäkčené hore aj na dverách. Ale nie, zase. Dobre, čas vyraziť. Zapíname. Ticho. Aj si to hneď na začiatku prepneme do elektrického módu, aby sa nám ani náhodou nezapol spaľovací motor. Tak. To je ticho. To je niečo, na čo by som si veľmi rýchlo zvykol, keby som takéto auto vlastnil. Ono, pokiaľ nemáte pod kapotou nejaký poriadny motor, nejakú V6, nejakú V8, v zásade som radšej za to, aby tam bolo ticho. Človek už po chvíľke v tomto aute začne rozmýšľať nad tým, ako s tou energiou z akumulátorov naložiť čo najefektívnejšie. Pozeráte sa viac dopredu, rozmýšľate, či je pred vami klesanie, stúpanie, ako ďaleko je križovatka, kedy by ste mali začať brzdiť, respektíve rekuperovať. Čo to ten za mnou zase robí? Nedočkavec.
No čo? Samozrejme, nevždy sa pri takomto šetrnom správaní môžete stretnúť s pochopením u ostatných vodičov. Tí budú s najväčšou pravdepodobnosťou úplne agresívni, pretože občas sa môže stať, že spomalíte premávku okolo vás a budete brzdou premávky. Pohýňame sa z križovatky a nie, že by toto auto nedokázalo zrýchlovať, ale snažím sa ukazovateľ energie držať čo najhlbšie v ekologickom poli, aby som ušetril čo najviac energie. Budeme totiž potrebovať na diaľnicu. Áno, diaľnica. Najväčší postrach pre elektromobily. V tomto prípade platí jednoduchá priama úmera. Čím rýchlejšie idete, tým rýchlejšie vám ubúda dojazd. Dobre, sme na diaľnici. Idem nejakých 90 km za hodinu v pravom pruhu a asi najlepšou taktikou bude, keď sa zavesím za nejaký kamión, ktorý mi bude rozrážať vzduch. Čo by mi teoreticky mohlo priniesť nejaký kilometr 2 navyše. Outlander totiž ani zďaleka nie je malým autom. Jeho konvenčný vzhľad si vypýtal daň v podobe zhoršenej aerodynamiky. Ale ak mám byť úprimný, radšej mať normálne vyzerajúce auto ako nejaký futuro paškvil. Ha! Ďalší záchranca planéty. A vyzerá to tak, že zvolil podobnú taktiku ako ja. Drží sa v pravom pruhu za kamiónom. No, keď to takto pôjde ďalej, tak stredný pruh bude vyhradený pre arogantných hlupákov a ten pravý pre kamióny a ekologov. No, blížime sa k Bratislave a vyzerá to tak, že by nám to mohlo výjsť. Ten dojazd sa zmenšuje rovnomerne s prejdenou vzdialenosťou a ani Waze nehlási žiadne zápchy. Mimochodom, keď už sme pri tom Waze, v Mitsubishi nemáte na výber offline stavanú navigáciu. Vystačiť si musíte len z Apple CarPlay alebo Android Auto, ktorý si zapnete z mobilného telefónu. Ono na prvý pohľad sa to môže zdať, že je to negatívum, ale keď si na túto vec zvyknete, už sa nikdy k offline mapám nevrátite. Waze sa ani tentokrát nemýlil. Bratislava bola prejazdná a my sme sa čoskoro priblížili k cieľu. 100 metrov. Nepúšťame ťa, žiaľ nemáme toľko energie v akumulátoroch. Teraz už len dúfať, že bude elektrostanica voľná a funkčná. Sme tu, už sme skoro tu. Kde je tá nabíjačka? Tam je značka. A sme tu. Zvládli sme to. Sme v Bratislave a v baterkách nám ostali nejaké 3 km. No. To nie je veľa, ale máme dôkaz o tom, že áno, z Mitsubishi Outlander PHEV viete prejsť z Trnavy do Bratislavy na jedno nabitie. No dobre. Mimo prevádzky. Tak nič, no.